Na Ukrajine je banderovský fašistický režim. Veď keď Zelenský sa objíma s nacistickým Hunkom, spolupracovníkom Banderu, a vy tu sa idete baviť o tom, že či pučistický, fašistický režim podporovať. Ja som za podporu Ukrajincov, ale nie banderovcov. Veď tam sa robia faklové pochody. Bandera bol spolupracovník Hitlera. Aká je vaša predstava o spravodlivom miery, pán Harabin? To bola otázka. Jednoducho, taká denacifikácia Ukrajiny. Dovolím si zarepovať. Toto, čo sme počuli, vybavujem jednou vetou, je to hazard s krajinou. A chcem ale ubezpečiť aj všetkých, že na toto nie je väčšina na Slovensku. Nie peniaze ani